Zdravím vás, milí priatelia. Som Števo Hy a rád by som vás pozval na podujatie, v ktorom sa snúbi vynikajúca muzika s neopakovateľnou atmosférou a úžasnými ľuďmi. Stretnutie Goralov v Pieninách 2023 sa tohto roku bude konať 18. a 19. augusta v kúpeľoch Šmerdžonka v Červenom kláštore. Budem rád, ak vás na tomto podujatí budem môcť osobne privítať.